Pripravil som si pre vás takéto krátke video, akým spôsobom treba ošetriť nejaký škrabanec na nejakom pokojnom ráme, profile, ktorý sa vám nechtiac stane pri možno nejakej rekonštrukcii alebo stavbe alebo pri normálnom užívaní. Tie veci sa stávajú proste, netreba to brať nejak vážne. Takže my sme si pripravili, máme tu sprej od nášho dodávateľa, je to farba tu čierna, samozrejme sprej takisto čierna 955, je to štruktúra, lebo aj tento povrch je štrukturovaný. Ja si tu spravím nejaký škrabanček, ktorý budem potom následne nejak ošetrovať, opravovať, aby to zahladilo ten škrabanec čo najviacej. Takže pripravil som si tu povrch, máme tu dva škrabacie, ten väčší, druhý menší. Už som si to oblepil aj páskou, vy môžete použiť samozrejme nejakú maliarskú pásku, je lacnejšia, obyčajná, toto zbytočne som dal nejakú drahšiu, ale nemal som tak akorát zrovna pri sebe tú maliarsku. Takže ako náhle to máme takto oblepené, tak treba to samozrejme očistiť odmasťovačom nejakým. A potom následne počkáme chvíľočku a potom budeme už ošetrovať samotným sprejom. Máme to streknuté do tej rálky 905 štruktúra, čo je čierna. A teraz dáme dole samozrejme tieto pásky teraz a počkáme, kým to vyschne, uvidíme výsledok. Vzorka nám vyschla, tak si to pozrieme z každej strany, aby ste videli, lebo sa to aj leskne. Tým pádom dva škrabance, ktoré som spravil s kľúčom, tak pekne som ich zahladil s tým lakom. Ja som si to tiež najprv vyskúšal na nejakej vzorke, na nejakom plechu, aby som videl, jak sa správa ten sprej. A potom som zavrel na túto vzorku. Takisto by som to určite odporúčal aj vám. Najprv sa vyskúšať, akým spôsobom sa bude ten sprej správať a potom by som išiel na nejaký okenný rám, nejaké škrabance, ktorých sa chcete zbaviť. A ak si neveríte, tak potom si zavolajte lakerníka, on vám to profesionálne nastrieka a budete mať okná ošetrené.